za slovo, vážený pán primátor, dámy a páni poslanci, vážení prítomní. V krátkosti uvediem predkladaný materiál dopravného podniku pre mesto Železné Dopravy. Je potrebné si uvedomiť, že od roku 2007 nebola realizovaná úprava 7 cestovných listov mestskej železnej dopravy. Aj táto skutočnosť sa samozrejme výraznou mierou podpísala pod prehodnujúcu sa stratu hospodárenia dopravného podniku. Pri stagnujúcom finančnom objeme príjmov za cestovné a zvyšujúcich sa nákladov na prevádzku mestskej železnej dopravy musí zriaďovateľ mesto počítať každoročne dotovanie mestskú železnú dopravu vyšším finančným objemom. Cena pohodlných látok pravidelne rastie. Od roku 2007 cena akcií vzrastla o viac ako 23%, cena plynov takmer 25%. Vzrastla aj cena elektrickej energie, a to medziročne medzi rokom 2011 a 2012 zhruba o 10%. Súčasne je potrebné konštatovať, že pravidelne vstúpajú výdavky za prevádzku a údržbu vozilového parku, zvyšujúce sa ceny za náhradné diely, zvyšujúci sa počet doprav z dôvodu zastarového vozilového parku všetkých druhov doprav, najmä koľajovej, myslíme električky, a kolesovej trakčnej trolejbusy. V neposlednom rade sú tu prehraté súdne spory z minulosti, kde je dopravný podnik, respektíve jeho zriaďovateľ mesto Košice povinné platiť na základe pravoplatných rozsudkov veľké finančné čiastky. To všetko znamená, že mesto Košice sa každoročne podieľa vyšším finančným objemom na dotovaní mestskej železnej dopravy. Vážené dámy a páni, musíte uznať skutočnosť, ako stále sa nachádza vozilový park dopravného podniku. Súčasne si dovolím poznamenať, že toto nespôsobilo súčasné vedenie dopravného podniku. Odsúvanie potreby investovania do vozilového parku v minulosti sa bohužiaľ výraznou mierou prejavuje na násobne zvýšení nákladov do oprav a údržby. Predložený materiál, ktorý spracoval manažment dopravného podniku, bol na základe pripomienok z prerokovania v Rade mesta a Rade starostov doplnený o alternatívu podnikania športzastávkových cestovných listov. Vzhľadom na požiadavku starostov mestských častí a verejnú mienku odporúčam, aby v súčasnosti bol tento druh cestovného listka zachovaný. Záverom môjho vystúpenia uvediem, že rokovanie Komisie dopravy a výstavby odporúčam mestskému zastupiteľstvu prerokovať a schváliť predložený materiál alternatívu 2, ktoré ponecháva platnosti športzastávkových cestovných listov, potom rozhodlo hlasovanie komisie vedenou hlasov svojich členov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Čiže návrh je schváliť alternatívu číslo 2, ktorá teda ponecháva platnosti športzastávkové listky. Otváram rýchlejšie ako blesk na poslaneckú redku, čiže otváram diskusiu, do ktorej pán poslaneckú redku je v ďalom prihlásený pán poslanecký redku. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo. Požiadali ma zástupcovia Združenia na podporu ekologickej dopravy, aby som teda požiadal mestské zastupiteľstvo, aby mohli vystúpiť k tomuto bodu, teda zástupcovia Združenia na podporu ekologickej dopravy. Tarife? Lebo to je tarifa, nie je stratégia. Požiadala ma zástupca k tarife a v súvislosti aj s nasledujúcim bodom. Ďakujem. Dobre, čiže takto. Neviem, ktorý zo zástupcov ekologickej dopravy je tu, ale vystúpenie, pokiaľ sa má týkať tarify, bude sa týkať iba tarify, pokiaľ ďalšieho bodu. Čiže dostal som nepočkal. Dobre, ďakujem pekne, čiže pri ďalšom bode. Pán poslanec Petr Valský, nech sa páči, poďme pán poslanec Kažimír. Ďakujem pekne. Skutočne je posunom to, že nebude zrušený športzastávkový lístok, lebo tento lístok, ktorý využívajú hlavne dôchodcovia, ktorí cestujú na kratšie vzdialenosti, a bolo by veľmi zle, keby sme práve tieto nižšie vrstvy trestali. Ja chápem, že by to bolo náraž pre príjmu, pre dopravný podnik, ale nie je to celkom fair voči týmto slabým, sociálne slabým skupinám, aby s tým tento lístok dali. Preto všetko, keď sa pozriem na ten návrh, ktorý je v druhej variante teraz predkladaný,
Nechápem jednu vec. Všetko zvyšujeme zhruba o 10%, všade máte nárast o 0,05 eur. Len pri štvorzástupnom lístku je nárast o 10 centov, pri papierovom a o 11 centov pri bezkontaktnej čipovej karte. Nevidí sa mi toto celé systémové, preto budem dať pozmeňovací návrh, a to tak, že na cenu papierového lístka 0,44 a bezkontaktnej čipovej karte 0,42. V obidvoch prípadoch je nárast ceny presne taký istý ako u ostatných lístkov, to znamená približne o 10%. A to je o 4 alebo 5 centov v jednom alebo v druhom prípade a tým pádom tá tabuľka bude symetrická a nebude vytrčať z neho ten štvorzastávkový lístok. Teda nezdražie tak, ako by si to predstavovali v dopravnom podniku. Takže toto bude môj pozmeňujúci návrh. Čo sa týka celej záležitosti. Celá záležitosť, neviem, ale aj nie len toto vedenie dopravného podniku, ale aj minulé vedenie, vždy keď sa chcelo dostať do vedenia dopravného podniku, tak argumentovala tým, že dopravný podnik má dosť vnútorných zdrojov, treba robiť reorganizáciu a že nie je nutné proste dvíhať tarifu, preto v roku 2007 tarifa vôbec nebola dvíhaná. Ja osobne si myslím, že nebolo to rozumné, lebo ekonomika raz, keď nabehne inflácia alebo niečo, o toto bolo nutné dvíhať tú tarifu, len hovorím z politického hľadiska a ja mám taký dojem, že pokračuje sa v tomto trende, nebola tá tarifa dvíhaná a teraz proste sme prišli na okraj útesu a či sa nám páči alebo nie, na čo urobiť musíme. Ale zase zvládli toto všetko, čo u nás nakúpili chyby, či minulého, či tohto vedenia len na cestujúcich, nie je od nás pekné. Nehnevajte sa. Predložím pozmeňujúci návrh, teda keď náhodou tarifa prešla a viac možné štvornásobku lístok na toľko nenabil, a teda nabil sa nestúpla cena, ale za celkovú proste zmenu zahlasovať neviem. Ďakujem pekne. Hlavne ho predložte spýtovne, aby sme ho mali, keďže aj tak sa teda používame, nezahlasujete. Pán starosta Kažimír, predbieham dobu. Pán poslanec Kažimír, pán poslanec Berberík. Ďakujem, pán primátor. Takže budem sa snažiť byť vecne stručný. Ja za tarifu hlasovať budem. Presvedčilo ma o tom niekoľko argumentov, ktoré sú síce v ďalšom bode, ale dovolím si ich prečítať. DPMK sa dnes nachádza v kritickom stave. Hrozí jej likvidácia. Je schopné modernizovať ročne maximálne po jednom dopravnom prostriedku z každej trakcie. Mnoho úseky tratí, toto je najdôležitejšie si myslím, pre všetkých poslancov a obyvateľov, obratí sa výviek sú natoľko opotrebované, že ohrozujú plynulosť premávky a bezpečnosť a zdravie cestujúcich. Keď som mal dojem pred 4 rokmi, že pri záchrane DPMK sme v polohe o 5 minút 12. Dnes mám pocit, že dopravný podnik kolabuje a keď sa má vyjadriť v medicínskej terminológii, tak tento pacient potrebuje resuscitáciu. Umelé dýchanie, masáž srdca, alebo inak hrozí kolaps. Prečo mám pocit, že dopravný podnik, a nechcem sa dotknúť nejakej politickej strany, ja nebudem ju ani nejakú menovať, ale dopravný podnik podvojili zaujímavé skupiny a niekoľké, ktoré sa tam vystriedali tak dôkladne, že tam už neostalo nič. Preto si myslím, že aj to zvýšenie tarify po tých 5 rokoch je isté rozhodnutie, ktoré malo tu prísť skôr a súhlasím s pánom starostom Pianoviec, ale politicky bohužiaľ to nebolo priechodné. Preto, lebo čo povedia voliči, ako dopadnú ďalej voľby. Tak ten balvan, ten baget budeme tlačiť s tou hlinou, až pokiaľ nás tá hlina, tak to pán námestník na dopravnej komisii povedal, nezasypá úplne. Myslím si, že dnes stojíme pred otázkou, či v Košiciach bude ešte nejaká verejná doprava. Nie, že či budeme sa voziť v lepších električkách, v lepších trolejbusoch, v lepších autobusoch, alebo či tá verejná doprava nebude vôbec. Či raz nepríde nejaký odborný pracovník z nejakej inšpekcie a nepozrie sa poriadne na ten technický stav. A raz nebude sa na čom odviesť. Takže z toho dôvodu podporím zvýšenie tarify,
A v ďalšom bode samozrejme sa vyjadrím aj k celkovej stratégii. Dám pozmeňujúci návrh, ešte vidím, že mám tam čas. Všimol som si, že bezplatná preprava sa týka poslancov Národnej rady a sudcov Ústavného súdu. Myslím si, že sa na mňa nebudú hnievať, keď navrhnem, aby tá bezplatná preprava sa ich netýkala. A potom sa chcem opýtať vedenia dopravného podniku, vynašľoval som si všetky predpisy. Nositeľia kňazovického medaily sú tam, ale majú oslobodenie len tí, ktorí majú trvalý pobyt. Môžeme urobiť to, že bezplatnú dopravu bude iba pre obyvateľov mesta Košice? Ďakujem. Poprosím vás, dajte to sa na papieri aj politiky kňazovského platiť. Čo sa týka poslancov Národnej rady a iných, súhlasím s vami, že by nemali mať zadarmo mestskú hromadnú dopravu, aj keď v poslednej dobe využívame, ale kupujeme si lístky. A otázka je, či to nie je to zákona. Čiže pokiaľ je to do zákona, tak takýto návrh tak nemôžete, pokiaľ nie, ja si plne súhlasím, aby sa to zrušilo. Myslím, že naozaj to títo ľudia ako ja nepotrebujú. Pán poslanec Ináč, akýto pripomienku. Áno, pán primátor, kolegyne, kolegovia, ja len veľmi krátko. V nadväznosti na Mareka Kažimíra. Marek len toľko, že ty ako keby si bol členom dozornej rady dopravného podniku, aj si členom samotnej komisie dopravy, lebo tie moje slova, ktoré som chcel tú si uvedol, všetky kompletne celé, tak ako to je. Naozaj ten podnik je v takom stave, ako to je. Ja som sa tu už raz vyjadril, aj predtým som to hovoril, že tento podnik je skoro na videných nohách. Chcete vidieť nohy na vlastné oči, vidieť pán Halenár, tak sa bol som to pozrieť v podniku, videl to, čiže má svoj názor. Takže ďakujem veľmi pekne, Marek. Ja tiež hlasujem za zvýšenie tarify, a to z dôvodu toho, že akokoľvek sociálne by som sa díval na občanov a sa tiež díval sociálne, ale jednoducho ten podnik je v takom stave, ako je. A čo povedal pán kolega Petrvalský, skôr by som za tým videl politiku a taký určitý taký mierny populizmus. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Berberich, po ňom vystúpi pán poslanec Dudka. Ďakujem pekne za slovo. Možno by sa bolo treba pozrieť aj spätne na niektoré rozhodnutia. Ako už hovoril pán, teda predvolal pán poslanec Kažimír, možno by trebalo pozrieť aj rozhodnutia, ktoré boli urobené v súvislosti s mestskou časťou Krásna v predchádzajúcom období, takže aj na to treba myslieť. No ale neviem, o čom chcem hovoriť. Chcel som sa opýtať v rámci tých opatrení, ktoré sú navrhnuté, či nie je možné, alebo prvá moja otázka by bola, ako sú využívané SMS listky a či nie je možné ten SMS listok povedzme rozšíriť aj na nejaký krátší časový úsek, teda či by tie SMS listky nemohli byť možno 30 minútové napríklad. Či to teda ten software dovoluje a teda či by aj tam sa nenašli, lebo myslím, že je to dosť využívané, tak či aj toto by nemohlo pomôcť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, potom poprosím niekoho z dopravného podniku, keď odznie rozpráva, aby zodpovedali na otázku SMS lístka a eventuálneho rozšírenia budúcnosti, až to softwarovo budete vedieť zvládnuť. Aký je váš názor? Pán poslanec Judka, poviem pani poslankyne Jenčová. Ďakujem veľmi pekne. Najprv chcem pochváliť spracovateľov materiálu. Tento materiál je dostatočne prehľadný a výstižný, myslím, že sa veľmi dobre orientovať. Je na úvod moja pripomienka. Ale v nej by som chcel zareagovať na mojich predrečníkov. Je pravda, že od roku 2007 sa niekoľkonásobne zvýšili vstupy, čo sa týka nákladov na činnosť do doprave, čo sa týka nákupu pohonných hmôt, energií a podobne. Takisto náklady na opravu, rekonštrukcie a podobne dopravných prostriedkov sú nie zanedbateľnou položkou. Je tiež ale nutné povedať, ako na dôvod na pána Kažimíra, že toto zvýšenie cestovného bude znamenať v podstate potrebné zvýšenie cestovného, avšak nebude ani náhodou dopravný podnik plusových ekonomických ukazovateľov aj napriek tomu, že sa zvýši toto cestovné. Čiže, ale je to nevyhnutný prvok, ktorý istým spôsobom je potrebné zaviesť. Druhá vec je, chcem vyzdvihnúť dva aspekty. Prvý aspekt je, že sa znížila hranica vlastne ľudí, ktorí môžu bezplatne cestovať
hlasovali MHD na 68 rokov. To je, myslím si, že je dostatočne pozitívny krok a veľmi odkvitujem. Ďalej chcem povedať, že trošičku mne osobne nevadí to, že štvorozastávkový cestovný lístok je drahší, poviem prečo. Dopravný podnik do štvorozastávkového cestovného lístka má najnižší ekonomický benefit, najnižší ekonomický príjem a najvyššie náklady, dá sa povedať, na distribúciu a zabezpečenie prevádzky týchto cestovných lístkov. Využívajú ho vo väčšine prípadov, áno, možno, že aj sociálne odkázaní ľudia, ale hlavne ho využívajú, môj názor je, špekulanti, ktorí sa vozia v tejto mestskej hromadnej doprave sporadicky. Myslím si, že mal by byť výraznejší rozdiel, dokonca možno ešte výraznejší rozdiel dal medzi predplatnými cestovnými listkami a štvorozastávkovým preto, lebo predplatné cestovné listky sú najväčším benefitom a najvyšším ekonomickým príjmom pre dopravný podnik mesta Košic a mali by sme ľudí motivovať, dokonca ja by som ešte znížil predplatné cestovné listky, ak by som sa chcel vyššiešiť polemiku, preto, lebo v podstate, ak ľudia začnú kupovať predplatné cestovné listy, či už 30-dňový, 90-dňový, 180-dňový, pre dopravný podnik sú to najnižšie náklady, najvyšší benefit a najlepšia efektivita. Znova poviem, tak ako som uviedol, nebude to mať až taký ekonomický benefit, aj keď je potrebný, ale tak, že by sa dopravný podnik dostal do plusových čísel. Bude to chcieť konceptné opatrenia, pán primátor, ak dovolíš, dokončím. Jednu vec ale chcem povedať, že by sa mala zvýšiť a v rámci vnútornej organizačnej štruktúry by sa malo prehodnotiť počet prepravných kontrolorov a v spolupráci s navýšením počtu mestských policajtov by sa mali zintenzívniť kontroly v mestskej hromadnej doprave. Stúpa počet agresívnych cestujúcich, prepravné kontroly, v podstate prepravní kontrolóri, je to nevďačná práca, sú nutení robiť a je to nevďačná činnosť, za ktorú v podstate vieme veľmi dobre, že doplácajú niekedy psychicky, ale aj fyzickým kontaktom. Takže chcel by som vás požiadať preto, lebo ešte v našich časoch bola analýza robená, že až 20-25% cestujúcich sú čierni pasažieri. Vymožiteľnosť práva čiernych pasažierov je na úrovni 20%, je to strašne nízke číslo. Preto by som bol veľmi rád, aby sa zintenzívnili tieto kontroly. Ten diferenciálny benefit, jak som povedal, by mal byť ešte výraznejší medzi jednorázovým cestovným lístkom a predplatným cestovným lístkom. A myslím si, že je to rozhodnutie, ktoré si vyžaduje politický krok. Nikto ho neraz predkladá, ale myslím si, že je nevyhnutné preto, aby dopravný podnik nejakým spôsobom naštartoval svoju sebareflexiu. Ďakujem pekne, pán poslanec, pani poslankyňa Starovskej, čo vám pani poslanec Ivan, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Trošku nadviažem na predhovorcu pána Judku. A síce, čo sa týka štvorozastávkového listku, vždycky je polemika pri ňom áno či nie. A problémom vlastne nie sú 4 zastávky v rámci sídliska, ale problémom zneužitia sú zrýchlené spoje a spoje do železiarní, čiže tu skutočne prichádza k zneužívaniu tohto štvorozastávkového listka. Keď som sa na finančnej komisii pýtala, alebo sociálnej, pýtala pána riaditeľa DPMK, že prečo nemôže byť vyňatá táto zrýchlená preprava a spoje R-ky, tak skonštatoval, že kvôli softvérovému vybaveniu. Ja si myslím, že urobiť nejaký upgrade alebo teda upraviť tento software by nemuselo byť až také finančne nákladné a potom by to teda skutočne bolo spravodlivé, takže žiadam, aby dopravný podnik prehodnotil a zabezpečil úpravu softvéru a aby tieto štvorzastávkové listky neplatili na zrýchlených spojoch a R-spojoch. V tomto zmysle dám aj návrh do prepravnej tarify, teda aby tie listy po úprave softvéru boli vylúčené z týchto spojov. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Ignác, nech sa páči. Ďakujem. Áno, ďakujem, pán primátor. Chcem vás poprosiť, pán primátor, bol som oslovený ako poslanec mestského zastupiteľstva občanom Ivanom Gáľom,
predsedom petičného výboru proti zvyšovaniu cestovného MHD v Košiciach, aby mohol vystúpiť. Ďakujem pekne. Dobre, ďakujem pekne. Čiže ja som dostal takisto sprievodný list podaný pánom Ivanom Grávom, predsedom Mestského výboru Komunistickej strany Slovenska. Čiže chcem sa spýtať, či je všeobecný súhlas, aby po vystúpení pána poslanca Halenára vystúpil pán Ivan Gráva. Je niekto proti? Dobre, či vystúpi pán Halenár, nech sa páči. Poslanec, požiadam, pán primátor, ja si dosť cením svoj mandát. Ak sa nič neudeje s doterajšou formou fungovania dopravného podniku, to znamená so spôsobom politických nominácií do rozhodujúcich, riadiacich a kontrolných orgánov dopravného podniku, dovtedy dopravný podnik sa nedostane z problémov. Ak sa nič neudeje v spôsobe, akým sú ľudia v týchto rozhodujúcich pozíciách menení, to znamená, že každé 4 roky sa akýmsi spôsobom zmenia ľudia, pričom nie je vôbec vidieť zhodnotenie predchádzajúceho vedenia. Poslanci v tomto mestskom zastupiteľstve, ktorí sedia na dôležitých stoličkách dopravného podniku, budú naďalej počas 4-ročného obdobia mlčať, nebudú hovoriť o tom, čo na dozorných radách, na dozornej rade a na predstavenstve počuli, aký majú názor na to, ako hlasovali a prečo. Dovtedy neprestane nehospodárnosť vo fungovaní dopravného podniku. Pokiaľ sa nedozvieme, voči komu a ako bola vyvodená zodpovednosť za jeho konkrétne činy v dopravnom podniku, dovtedy sa fungovanie tejto firmy nezmení. Pokiaľ sa nedozvieme, či boli vôbec podané nejaké žaloby súčasným vedením mesta a v akom sú stave, dovtedy sa fungovanie tej firmy nezmení. Prečo by sme napríklad nemohli vedieť pred hlasovaním o zvyšovaní poplatkov pre ľudí, teda cestovného, v akom stave je napríklad podanie a či bolo podané voči človeku alebo ľuďom, ktorí podpísali zrušenie outsourcu pre Proclaim, to znamená vymáhanie pokút za čierne jazdy externou firmou, za čo dopravný podnik zaplatil konkrétnu sumu nie malých peňazí. Prečo nemôžeme vedieť, akým spôsobom bolo pokračované voči riaditeľovi dopravného podniku, ktorý zadával verejné obstarávanie pre dodávku autobusov s takými podmienkami, ktoré vopred uprednostňovali jediného dodávateľa. Nič z toho nie je vidieť a preto ja toto zvýšenie cestovného nepodporím. Ďakujem pekne, pán poslanec Halenár, a s faktickými pán poslanec Ignác, potom pán poslanec Kočiš. Áno, čo sa tým pekne. Ja len toľko pánovi Halenárovi, som členom dozornej rady dopravného podniku mesta Košíc, ešte sa mi nestalo na sedení dozornej rady, že by som chodil na kávu, alebo sedel tam a sa díval do stropu, dávam otázky kvalifikované, dávam otázky relevantné samotnému vedeniu tohto podniku, aj v denníku Korza napríklad zaznali informácie, že Ignác s Kočišom dali návrh na zvýšenie cestovného Košicia, čo je nezmysel. Tento návrh prešiel vlastne od vedenia podniku na stôl a musel prejsť do radu DPMK, no a táto posunula potom akcionárovi, a to je mesto Košice.
Ja by som svoje slovo nejak by som presunul potom pánovi Kotešovi, predsedovi samotnej dozornej rady dopravného podniku mesta Košic, aby bolo vidieť, že čo sme urobili, čo sme neurobili, aké otázky tam zazneli a tým pádom vlastne som povedal všetko. Ja sám som proti tomu, aby neboli vyvodené nejaké dôsledky, čo eventuálne aj v rámci premlčania a právnych náležitostí sa udialo, aj tých 2,5 milióna eur, ktoré ušli z fondu alebo z podnikových účtov do firmy Oclaim, tak jednoducho niečo znamenajú. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Kočiš Stanislav, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Hlásil som sa predrečníkovi kvôli tomu, že nepriamo mal predrečník pocit, že chodíme tam piť kávu za veľké peniaze a nič tam sa nedieje, všetko ide v poriadku, karavána ide ďalej, loď sa potápa. To prvé, že karavána ide ďalej, išla by aj tak, či by sme tam boli, či nie, a či sa loď potápa, tak áno. Tá loď sa potápa, je zavrtaná dierami od roku 2002 a keď takto pôjdeme ďalej, tak ju potopíme my. Odosobnite sa pri hlasovaní, odosobnite sa od politických nominácií, od populizmu, od pekných slov a pozrite sa do vlastnej peňaženky. Keď mám peniaze, tak musím ich nájsť niekde. Čiže keď robím nejakú službu, musím hľadať, akým spôsobom tú službu skvalitním, respektíve bezpečním. Toto zvýšenie, nebudem hlasovať zvýšenie v poriadku, kde nájsť kapitálové peniaze na kapitálové výdavky, na bezpečnosť prepravy. Takto sa na to pozrite. Či 42, či 45, či 50 centov, to je vec názoru. Čo sa týka práce v dozornej rade, môžem veľmi smelo nahlas a povedať, že od svojej politickej nominácie som sa absolútne odosobnil. Ak pán Hlenár má dojem, že tam nič nerobíme, respektíve má právo na otázky, viem mu poskytnúť všetky zápisy dozorných rád aj z predchádzajúcich období, ktoré mám a môže si urobiť sám na to obraz. Ak má nejaký námet, nech sa páči. Ak má pocit, že bolo niečo niekde vykonané protizákonné, takisto nech podal podnet na prokuratúru, prípadne na orgány činných v trestnom konaní. Ďakujem. Ďakujem pekne. Príjem z cestovných lístkov v dopravnom podniku predstavuje 30%, tretinu. Keď ich teraz vyhnú 10%, 30%, to je 3% vychádza. To znamená, že my sa tu hľadáme o 3% a nám boli 97%. Ďakujem. Ďakujem pekne. Uzatváram rozprávu k tomuto bodu. A pardon, ešte máme vystúpenie pána Gálu, predsedu Komunistickej strany Slovenska mestského výboru a po ňom bude ešte reakcia dopravného podniku. Pán Gál, potom mladý človek 3 minúty. Ďakujem pekne za možnosť vystúpenia. My sme dnes ráno podali petíciu s priloženým sprievodným listom pánovi primátorovi. Nebudem tu teraz opakovať naše požiadavky, tie sú uvedené v tom sprievodnom liste a sú všeobecne známe. Poviem len toľko. Posledné návrhy či udalosti okolo dopravného podniku a vôbec verejnej dopravy v Košiciach svedčia o neschopnosti, nekompetentnosti mnohých ľudí. Lebo miesto reálneho riešenia sa zhadzuje celý problém na radových občanov. Teraz sa idú vyberať peniaze už bez tak prázdnych vreciek. Ďalej, hrozí reálne prepúšťanie zamestnancov v dopravnom podniku. Miesto zvyšovania životných úrovní občanov, miesto vytvárania nových pracovných miest, služieb, a to všetko spojeného s rastom reálnych miest, sa ide vyhadzovať z práce, idú sa zhoršovať životné podmienky a na to všetko sa idú vyťahovať peniaze z vrecák obyčajných občanov. Celá táto činnosť je v prospech hrstky podnikavcov. Prečo zastupujete ich a nie občanov, ktorí vás volili do týchto funkcií? Prečo sa podstatné rozhodnutia robia za chrbtom občanov v rôznych komisiách, ktoré nikto nikdy riadne, verejne, priamo nezvolil? A podľa toho aj vyzerá činnosť týchto komisií. Ak nedokážete, nie ste schopní zvládať úlohy, na ktoré ste sa podujali, bolo by od vás minimálne férové, aby ste odstúpili, nielen tu ale napríklad aj vedenie dopravného podniku a prenechali túto prácu odborníkom a kompetentným osobám. Okrem iného požadujeme ešte aj to, aby v Košiciach nebola zrušená trojbusová doprava, ale napríklad, aby
A ďalej požadujeme, aby vedenie dopravného podniku zverejnilo hospodárenie za posledných 5 rokov a za prvý pol roku 2012. Aby sa ukázalo, kde sú najväčšie straty, najväčšie položky, kde reálne treba hľadať rezervy a nevyťahovať peniaze predsa obyčajných ľudí. V týchto bodoch sa my, ako komunistická strana, plne stotožňujeme aj s názormi pána poslanca Halenára. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Uzatváram rozpravu, myslím si, že toto bolo jasný vyjadrený postoja komunistickej strany. Uzatváram rozpravu, poprosím o záverečné zhodnotenie predkladateľa, teda najmä k tej otázke, ktorá sa týkala spracovateľa materiálu, tej otázke, ktorá sa týkala objednávania lístkov. Čiže rozpráva uzavretá, poprosím ešte na záver tú otázku na objednávanie SMS-kami kratších lístkov, vám či ste s tým pracovali. Dobrý deň, pán primátor, vážené páni, vážené dámy. Pokiaľ ide o SMS cestovný lístok, tento SMS cestovný lístok stojí 80 centov. Jediný problém je, že podľa zmluvy z minulosti 22% provízie z tohto cestovného lístka sa platí operátorovi. Čo znamená, reálny výnos z SMS cestovného lístka je ďaleko nižší, ako je z papierového cestovného lístka. Takže ten cestovný lístok bol zavedený ako benefit pre cestujúcich v prípade, že nie je možno zakúpiť si cestovný lístok priamo na zastávke od autobusu, električky, trolejbusu, alebo nie je poblíž nejaký stánok, poštový, novinový alebo nejaké ďalšie predajne, tak aby každý mal možnosť dneska už pomocou mobilného telefónu telefonovať. Technicky je možnosť ich rozšíriť, ale ekonomicky je to skrátka záležitosť pre dopravný podnik. Ďakujem pekne, pán generál, potom mi príliš Kožuška, ktorý v minulosti podpísal, ale to 2%. Ďakujem pekne, rozpráva je uzavretá k tomuto bodu, dovolte mi pred uvedením hlasovania teda krátke zhrnutie. Čo sa týka požiadavky komunistickej strany Slovenska, dovočilo mi teda sprievodný list petícii, nie je to zrátaná, ale sú tu popísané hárky. Jedna ale dôležitá vec, aby ste vedeli, táto petícia hovorí, že nesúhlasí teda zberateľ a ľudia podpísaní so zvyšovaním cien cestovného. Po druhé ale, petícia je o tom, že sú proti tomu, aby straty spôsobené nezodpovedným hospodárením vedenia DKMK boli kryté dotáciami z prostriedkov mesta Košice. To znamená, že by sme museli ukončiť celú mestskú hromadnú dopravu v Košiciach a požadujú, aby prostriedky boli použité na modernizáciu a rozvoj dopravnej siete v Košiciach. Treba si uvedomiť, že mesto sa podieľa približne 50% na prevádzke dopravy, keby sme vyrovali petícii a tieto peniaze by sme na DPP nedávali, dneska to bola hromadná doprava, okamžite zanikne. Odsielo tu niekoľko pozmeňujúcich návrhov. Chcem tomu povedať len pár poznámok. Okrem zvyšovania tarify v priemere o 10% sú ošetrení teda darcovia, sú to nositeľia kňazovskej plakety, znižuje sa vek bezplatného cestovania zo 70 na 68 rokov, čiže znova sa toto zvýšenie sa nedotkne skupiny niekoľkých tisícov dôchodcov, ktorí sa nachádzajú v tejto vekovej kategórie. Ostáva štvorzastávkový lístok, pokiaľ budete hlasovať za alternatívu číslo 2, čo bola asi najčastejšia požiadavka najmä zo strany starostov, aj zo strany niektorých poslancov. Nejde o, a to na to by som rád povedal pánovi starostovi Petrovalskému, nejde o nepatrné 3% zvýšenie, ide o zvýšené príjmy v hodnote takmer 1 300 000 eur. 1 300 000 eur, v ďalšom materiále budete počuť, koľko autobusov alebo koľko, aká časť tratí sa dá zrekonštruovať. Ako ide o veľké peniaze, ktoré dopravný podnik dostane na to, aby mohol naďalej poskytovať mestskú hromadnú dopravu. Pokiaľ neschválime zvýšenie tarify, mesto Bratislava druhýkrát zvyšovalo tarifu počas volebného obdobia súčasného vedenia mesta. Pokiaľ nezvýšime, bude sa to dať riešiť iba jednoduchým spôsobom zníženie frekvencie mestskej hromadnej dopravy a útlmom niektorých liniek. Ako my sa nerozprávame o tom, nikomu sa nepáči zvýšenie mestskej hromadnej dopravy, ale predpokladám, že keď to neschválime teraz, tak to do konca volebného obdobia neschválime, lebo je to krok nepopulárny, ale je nevyhnutný na zachovanie mestskej hromadnej dopravy.
že je to krok nevyhnutný preto, aby sa zvýšila bezpečnosť poskytovanej mestskej hromadnej dopravy. V ďalšom materiáli máte spojovú štruktúru dopravných prostriedkov aj z hľadiska veku, v akej sa v našom meste nachádzajú. Takže myslím si, že teraz hlasujeme o tom, či dopravný podnik v tej kríze, ktoré je, či mu dáme aspoň nepatrnú pomocnú ruku, alebo ho utopíme definitívne. Ďakujem pekne, prosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhovú komisiu. Návrhová komisia obdržala dva pozmeňujúce návrhy. Prvý pozmeňujúci návrh od pána poslanca Petrvalského. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach schvaľuje a úpravu tarify dopravného podniku mesta Košice. To konkrétne cenu papierového štvorzastavkového cestovného lístka vo výške 0,44 eur a bezkontaktnej čipovej karty vo výške 0,42 eur. Ďakujem. Prosím, hlasujte. Za bol 15 poslancov, 5 boli proti, 25 sa zdržalo hlasovania. Návrh nebol schválený, prosím ďalej. Druhý pozmeňujúci návrh od pani poslankyne Ječovej. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach schvaľuje tarife dopravného podniku mesta Košice v bode B cestovné lístky, ich platnosť a sadzby. Poprvé, papierové cestovné lístky na strane 2, alternatíva číslo 2, poprvé, doplniť vetu. Jednorazový papierový cestovný lístok je neprestupný a neplatí pre nočný spoj, sa doplňa, a neplatí na zrýchlených spojoch a spojoch označených R do US Steel Košice s platnosťou po úprave softverového vybavenia. Ďakujem. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 42 poslancov, 0 proti 3 sa zdržali hlasovania. Prosím ďalej. Návrh bol schválený, prosím ďalej. Návrh na uznesenie pôvodný návrh. Mestské zastupiteľstvo Košice podľa príslušných ustanovení štatútu mesta Košice schvaľuje dokument tarifa dopravného podniku mesta Košice AS pre mestskú hromadnú dopravu s účinnosťou od 1.1.2013 znení prílohy číslo 2, alternatíva 2. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 30 poslancov, 3 boli proti, 3 sa zdržali hlasovania. Uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Dámy poslankyne, vážení